Pokiaľ vaše dieťa zaspáva dlho, často sa v noci budí, alebo má problém sa cez deň sústrediť, možno práve záťažová deka môže byť to, čo mu chýba. A teraz vám vysvetlíme prečo. Záťažové deky fungujú na princípe tzv. Hĺbkovej tlakovej stimulácie, teda jemného, rovnomerného tlaku na telo. Tento tlak má ukľudňujúci účinok na nervový systém a pomáha deťom cítiť sa pokojne a v bezpečí. To je mimoriadne užitočné pre deti s úzkosťami, poruchami pozornosti alebo senzorickými poruchami. Výsledok? Dieťa zaspí rýchlejšie, spí dlhšie, kvalitnejšie, bez častého budenia alebo nočného prehadzovania. Výskumy ukazujú, že záťažové deky môžu výrazne znižovať hladinu úzkosti a zároveň podporovať tvorbu melatonínu, hormónu, ktorý je kľúčový pre zaspávanie. Je to podobný princíp, ako keď rodič objíme svoje dieťa alebo ho zabalí do zavinovačky, telo sa uvoľní a myseľ sa upokojí. Pre koho je určená záťažová deka Heavy Junior? Táto deka je pre rodičov, ktorí chcú, aby ich deti rýchlejšie zaspali a spali hlbšie. Zažívali menej úzkosti a nepokoje. Boli pokojnejšie počas dňa pri čítaní, učení či odpočinku, zvládali lepšie senzorické zaťaženie alebo emočné výkyvy, spali pod bezpečnými a certifikovanými materiálmi. Záťažová deka Heavy Junior je priedušná, bezpečná, šetrná aj pre citlivú detskú pokožku a ďalšou výhodou je, že sa dá jednoducho vyprať samostatne na 30 stupňoch Celzia pri nižších otáčkach. Okrem spánku ju môžete použiť aj počas dňa, pri čítaní, popoludňajšom odpočinku alebo sledovaní rozprávky. Takže je to praktický spoločník doma, na cestách či dokonca v škôlke. Pokiaľ chcete svojmu dieťaťu doprieť pokojnejší spánok, sebe menej stresu a prebdených nocí, určite túto deku vyskúšajte. A pokiaľ deka vášmu dieťaťu náhodou nesadne, môžete ju do 30 dní bezplatne vrátiť. Viac sa dozviete na stránke heavysleep.sk. Dobrú noc.